Dneska si to má asi popedil, páni. Zavudol som reštartnúť segment na 13 hodín, 20 minút. Nepôjde uploadnúť asi ten segment. Ale bohužiaľ je príliš dlhý, má 13 hodín. Moc sa to ustrovalo, zavudol som na to, točil som Fusion Corey. Takže oj, uvidíme, či pôjde uploadnúť, ale nevyzerá tak už ho. Je tu šanca, je tu vysoká šanca, že nepôjde uploadnúť segment, ale nepôjde. Pretože... Jednoducho som na to očividne zabudol tých kórach. Tých kórach a pre všetky povinnosti. A máme Grazer, čo je dobrá vec. Máme Grazer. Dobre. Ja. Čo sa dá robiť? Nie vždy to tak, ako by sme chceli, samozrejme. Ideme to rýchlo roztočiť, Ideme to poriadne roztočiť. Ale teda 19.30, okolo pol 8 je posledná rýža. Takže už idú reťkovky. Už do reaktorky, takže ideme sa obliec. Pozrieme ešte, ako sa na to dva pracujú. Pracovníkovia, sedí na ich švarka, sedí na nich. Dúfam, že nezadusí. Dvoch pracovníkov v krabici. Dúfam, že ich nezadusí. Takže mi to rozbaliť. Dneska je sobota, trošku drsnejší deň. No dobre, už som sa zase oklepal z League Retardov. Už sa ma nepúšťa, dneska som nespustil League Retardov vôbec. A ako som povedal, mňa to prestaje baviť. Keď to rozlúskim ako na to, keď začnem dominovať PGSov. Tak už to je o ničom. A hlavne znova vo Falloute a Black Desert som nakúpilo veľa práce, veľa povinností. Takže... To má prednosť pre League Retardov, to má jasne rozný prednosť. To ako... Čo je na robiť? To si zapneš. Vidíš retardov. Ideš ďalej. Z toho tam nič není. To je podstate simulácia retardizmu. Tam si zapneš, pozeraš dementizmus, to je všetko. To je pohodlý. To počká. Nemusíme pozerať dementizmus každý deň. Stačí pozerať dementizmus za čas. Proste ľudia sú, čo sú to zaostalé bytosti. Je to smutné. Ale lepšie to asi nebude nikdy. Čo sa nedá robiť?
Ľudia sú, čo ľudia sú. Zaostalé bytosti. Si, čo si. Si, čo reprezentuješ. A ľudia reprezentujú zaostalé bytosti. No, passei a boa visão. Ja som sa bál, že nebudú kóry. Mám 80 kórov. Neviem, čo s nimi robiť. 80 kórov naťukaných. Stále zbieram nové a nové kóry. Stále zbieram nové a nové kóry. Ja mám bal k alumíniu. Takže oni stále zbieram nové a nové kóry. Neviem, čo s nimi robiť. Ale to je dobre, to je dobre. Takže posledne sme spojaznili. Dneska segment asi nebude, je príliš dlhý. Asi nič robiť. V podstate môžeme chodiť non-stop v Pavlána, je to v kľude. Tento anti-armor Gatling a samozrejme topka. A penetráciu na rýchlosť strelby. Samozrejme zistíme, že penetrácia a rýchlosť strelby je kľúč. Škoda, keby to posledné malo, ne? Nenakštých bodov, to je bola tučná vecička, ale kórov je plný zádok. Kórov je plný zádok a energia mi ma dobíja, takže oj. Je to všetko v pohode, je to všetko s rezervou. Máme 80 komorov. Je to všetko v kľude, všetko zrazem. Plný štosík komorov, plný štosík. Nie je dôvod strádať. Pracníkovia sú na mieste. A fašírky sú tam tiež. Fašírky. Na tú sériu, nech sa to točí, nech to ustroje. Pôjdeme sa napiť. Aký som smerný.
Takže od teraz to je pohodička. Ešte keď aplikujeme. Samozrejme, keď aplikujeme, ne? Keď aplikujeme ešte radiačnú rezistenciu, kde boli koniec. Končí futr, potom to už futr končí. Gólovia. To bude výsne peperom, výsne peperom. Samozrejme, strátime nejakú nosnosť. 5 síly strátime. A namiesto toho môžeme dať niečo iné. Nájsť za čo? No môžeme. A čo tam dám, bo to je. Tam v tej Androids už nič také není. Asi tam dám extra život, alebo tam dám extra život v noci. Dám na dvojku to. Dám tam dvojkového. Dvojkového Noctel Fortitude. O 20 viacej života medzi 600 pílom a 600 pílom. Nič lepšie tam na mňa. Dobre, ideme sa napiť. Najprv si dáme teda ešte zhybo životy. Pozrieme ešte dobre teda. Takže korov máme dosť. Budeme tvrdí pepani, sme tvrdí pepani. Sme Grease Goblini. Sme Grease Goblini. Keď zoznam nejaký krátky kolegný skin, to je veľce odsypať. Kolegný skin. Ja,
poslije smo ga izgubili. I šta vam vrtni šanci? Šta vam vrtni pepani? Skladni mi korani. Znam, osnovim se 5 fusion core-ov. Osnovim se 5 fusion core-ova, sam se bao. A zase, ja sam dvedio što dopad neko znaboj mi. Sam si mislio što imam potrebao špecijalne viraba naboje. A neko ne zima, že imam milijardu. Ovo začeli padat. Ale... Ja si mi čo robit. To iste core, to iste fusion cores. Full height fusion core. Nie s nimi čo robiť. Full height fusion core. No a tretia séria. Tretia patch maga. Takže jo, myslím, že o Fusion Core sa nemusíme báť. Mám ich pekný štovcík. Pekný štovcík. Peknú bačku ku Fusion Core. Peknú bačku. Pozrite, pepani sa schádzajú. Pepani sa schádzajú. Zaujímavé, ako hodno tu mám Fusion Core. Za koľko sa dajú predať? Tieto kory. To nie je cena. Same kill 5 mm, no. That's a bit kill my Volta Citor. Volta Citor plasma cartridge. Что за серию? Что это футер? Čtvrtého makarona! Makarona to je. Takže Fallout sa znova dostáva do popredia. Znova sa to očakúri. Znova sa odstruje.
popelja. Is that okay, Goblin? Look, you want to call it the skin now, I die? Kolik cover armor skin, tak si znázobeme. Namažíme si vrecka. To si ty, Pelendek. Jsi ty bílá ponočka? To je bílá ponočka. To je šedok. To je šedok. Šedok. Nejde Pelendek. Snad žije. Bol by veľmi, veľmi smutný. Pozor, mistr Pelino. Špel ste naša borovička. Takže môžeme na ostop chodiť. Power armor. Pekne to futrujme. Škoda, že strátime to. Škoda, že strátime. Ten tučný adrenalín, ale to je v pohode. Budeme imúni na radiáciu. Radiácia nám nebude vpadlať, nám nebude ani hovno. Ani makaronku. Ani makaronku nám nebude robiť radiácia. Ani makaronku. Koniec s radiačným problémom. Je koniec. Radiačným problémom. Budeme môcť spať. Vo vybuchnutej atomovej zóne. A nič sa nedie. A ochrana proti radiácii bude na úrovni 800. Ja už skúsim nečekať. Posledná séria dnešného obtočenia. Dneska dobre lustrujeme. 24 minút. Do pol hodinky dáme hotové. Ďalší Fusion Core sa robil. Ďalší Fusion Core. Počkaj sa. Prevetráme si Pepana. Uvedíme na to. Nech to odsýpa! Dobre. Vyhrá je tam asi do úzadia. Fulovce rozbehol
Black Desert se začína točiť. Black Desert by som mal skočiť na meso z času na čas. Polov točiť tam. Dať si pár mesových závinov do nosa. Pár mesových závinov. Koľko je 26, poviem na to. Nech to to roztočí. Posledné ukáče, páni, posledné ukáče. Dneska je koho týden? Dneska je 347. deň. 347. deň. No bojového potkana. Len na to, jak sa to rozpovedí. Je to za nami. Dnešný je za nami, páni. Úspešne zvládnutý. Úspešne zahýbali, ideme si na nočný segment, ideme to rozfofrovať.